hlavne sme sa prišli ako za preteka teraz na tú Barunku. Tu je konečne taký poriadny pretek ako v Čechách, čo sme ešte nemali možnosť nikdy v živote ako zažiť. Tu máme konkurenciu poriadnu, s nami spoločne 21 aut, 2 a 5. Myslím, že dosť silná je konkurencia, ale budeme sa snažiť čím lepšie ako obstáť. Tu sme so spolujazdcom celkom dobre, s Marošom ako zohratí po tých troch pretekoch, dá sa povedať, čo sme ako na Slovensku a Maďarsku odjazdili. By som sa chcel poďakovať ešte všetkým našim partnerom reklamným, ktorí nám umožnili akože sa dostať tuto na ten pekný pretek. Číslo.
Tak poprvé na Varunke, tak boli to veľmi pekné preteky, usporiadané to vzorkovo, ako nikdy som ešte nezažil taký pretek. A boli to, bolo to dosť náročné, veľmi dlhé sú tie rýchlosti voči ako porovnaní so Slovenskom. A už je, a tak je to premenlivé, vidieť sú to také no, srdce, dá sa povedať, také rýchlosti. Tak spokojní sme, lebo sme ako dokončili pretek. Piatý sme hádam v kategórii a celkovo 38. A chcel by som sa poďakovať ešte tým sponzorom, ktorí nám pomohli, že by sme sa tu mohli dostať, a servisu takisto, že pripravili dobré auto. Mali sme také drobnosti, prevodovka, vlastne také mechanizmus sa nám otrhol na nejak na ako predošlom kole, a tak nejaké hodiny boli tiež, ale ináč to bolo ako, to patrí to k tomu.